Človek si vraví, že to už je aké šialenstvo, čo sa to deje v tom svete, že už nič horšie sa stať nemôže a vtedy Gordulič ohlasí, že má vlastnú show. Bývalý poštár teraz na humor to hrá. Máme pre vás nachystanú naozaj show, na ktorú nezabudnete. A tak to začne byť nuda, s majiteľmi sme dohodnutí, že odkotvia ten potón a drbeme sa až do Naď Marošu. Kapela je zaplatená, jak na Titaniku bude hrať až do posledného konca. Napríklad je tradícia, ktorú mám rád, že všetci primátori a starostovia si týkame na celom Slovensku. To my to máme vo fitku, ja sa stále čudujem, lebo... Tak to si... Ja, ty zo starostkou z Fekyšovie si týkáš, hej? Keby ma stretla, tak si týkame pravdepodobne, ako... Hej, Matúš, hej, no. Zober peru a píš, hej. Som robil primátorský sľub, tak hovorím mojej kolegyne protokolistky, že mal som tu reťaz a ja, že už si môže dať dole tú recázku, som sa spýtal, ale že pán primátor, to sú insignie hlavného mesta. Nechcem ich požičiavať, sú v takom špeciálnom púzdre. Ani v noci o druhej ráno si... Poďme sa rozblázniť, Linda, pojazdíme si po meste v insigniách. Ty si už vlastne kultúrne dedičstvo, takže ako o teba sa musím postarať. Čo to je? To je Metallica Sad But True. Áno, je to správna odpoveď! Nie, ale ja som fanúšik tých detí, však sa dostali na rýchlostnú cestu, to je super, však Kolár sa nedostal ani do lekárne. Som minule sedel v kaviarni a videl som, že na mňa čumí nejaká pani. Potom sa odhodlala po pol hodine a prišla za mnou a povedala mi: pripomínate mi priateľa, ktorý zomrel. A ja jej na to: Andrea, si to ty? Ďalšia živá show bude už 16.10. Ak nemáte čas prísť do Bratislavy, môžete si pozrieť krásny, voňavý 90-minútový záznam už 23.10. Lístky aj záznam kúpite na listky.silnereči.sk.